Čo sa deje? Čubirepa, čo tu robíte? Haló, kde idete? Bežte von. Čo sa deje? Čubirepi. No ale čo to je toto? Čo ste prišli? Nie, že to tu okadíte. Poďme von. Čubirepi, čubirepi, čubirepi. No poďme von. Nemám nič, nemám nič. Poďme von, čubripi. No poďme rýchlo, čubripi. Čubripi. Ahoj, ty. No poďme von. Aha, už dosím tu urobil ďuru. Tak už ma chodia. Už to začalo. Poďme von, ako si. No, čubripi. Tak? No, ahojte. Fun.